v základe stále len 16-ročný futbalista. Ale tu je prvá šanca aj gól! Tak Ružomberok udiera už v druhej minúte stretnutia. V Banskej Bystrici teraz dostal dobrú loptu z pravej strany. Center, ktorý nezachytil Kakaj. No a za ním ani ďalší hráči, ktorí sa tam ešte mohli vrátiť. Filov center upratal za chrbát Dombrovského. Tučný a domáci tak vyhrávajú. 1-0. Čerepkaj si teraz možno chystal výhodnejšiu palebnú pozíciu. Veľa priestoru tam dostal Sovič, toto je dobrá príležitosť. Madleňák ešte centruje loptu do 16. Reuš dáva gól! Ale z offsideu. A tak radosť hostí predčasná. Hru na ľavú stranu. Ďalší center, Fila sa dostal k lopte. Ešte pod seba Timotej Mudry zakončuje Dombrovský. Teraz môžu streliť vyrovnávajúci gól hostia Čerepkaj, Rehuš, ale slabé zakončenie. Fila. Centrovaná lopta, opäť sa tam nechal Kováč predskočiť. Sovič. Opäť Čerepkaj, je to stredná vzdialenosť na tom hrbolatom teréne a tvrdom a poriadne. Lichy. Úplne voľný Lukačevič opäť na svojej strane. Stále Lukačevič, ale mal to na slabšiu nohu. Čo teraz urobí s touto loptou Galovič? Opäť Kakaj, ale tu sú záverečné hvízdy Michala Smoláka, ktorý nám ukončil prvé dejstvo. Úvodný hvízd druhého polčasu. Ale zakončiť sa mu nepodarilo. Ešte Kakajová podpora. Ďalšia prihrávka pod seba, gól! Filip Lichy vyrovnáva na 1-1. Opäť gólovo presadiť Filip Lichy a to po dlhšom čase. Pretože naposledy skóroval v našej najvyššej futbalovej súťaži Filip Lichy ešte v drese Ružomberka v sezóne 22-23. Odtedy gól nezaznamenal. Bčku Bratislavského si dokázal presvedčiť svojich zverencov, že to dokážu otočiť a tu je ďalší pokus Rehuša. Brovský už zahrával na hranici 16 ten výkop. Tu je Karlo Milianič versus Mojžiš. Rohový kop. 3 záverečné hvízdy.